aj vyhlásená súťaž v Nitrianskom informačnom systéme o najsuvenír. Táto súťaž sa teší popularite už druhý rok. Naozaj aj my sa tešíme z toho, že ľudia majú o ňu záujem, že nám nosia suveníry z rôznych kútov sveta. Minulý rok sme zozbierali okolo 100 kusov, tento rok 150. Takže v tejto chvíli by som medzi nami ešte predtým, než vyhlásim výsledky súťaže o najsuvenír, veľmi rada privítala zástupcov mesta Nitra. Dovolte mi, aby som vás pozdravil a privítal jednak na Svetom dni cestovného ruchu, ktorý v podstate je rozplánovaný na 3 dni rôznymi podujatiami, ale hlavne v predvečer otvorenia festivalu Divadelná Nitra, ktorý je, dá sa povedať, významným kultúrnym podujatím v našom meste. Určite pre nás cťou a pán viceprimátor Vančo by to potvrdil, že mesto Nitra má veľký záujem, aby jednak pešia zóna žila, aby kultúrnych a spoločenských podujatí bolo čo najviac, aby sa ľudia stretávali, aby mohli komunikovať. Som sa chcel vo svojom mene poďakovať vám, ktorí ste prišli dnes sem, pánovi primátorovi, teda, že prijal pozvanie na vyhlásenie súťaže najsuvenír. Vopred spolu s pánom primátorom blahoželáme výhercom a ďakujeme, že ste sa do súťaže zapojili. Poprosím pani riaditeľku, keby vyhlásila teraz tých, ktorí dostanú ceny. Tento rok boli tri kategórie. Najzaujímavejší hrnček, magnetka a pohľadnica. Prvé miesto za najzaujímavejší hrnček získal hrnček Sterchovej od pani Boledičovej. Druhé miesto ďalej z Londýna od Farkašovej Roberty. Ďalšie miesto, hrnček na čaj, získala pani Pinterová z Nitry a ďalšie miesto, hrnček zo Sardínie, čiže tam boli rovnaké počty hlasov. Najzaujímavejšou magnetkou sa stala ručne vypletaná hlava leva z Juhoafrickej republiky od pána Buršáka Daniela z Nitry. Druhé miesto získala maska z Benátok a dve tretie miesta maska z Bali od pani Rábkovej Aleny z Nitry. A ďalšia magnetka z Chorvátska od pani Čáporovej z Lužianok. No a z pohľadníc bola najzaujímavejšou karavana z Afganistanu od pana Jarábeka, Vysoké Tatry od pani Arendášovej z Nitry a Bora Bora od pana Dlhého Jozefa z Nitry. V kategórii najvzdialenejšia pohľadnica vyhrala pohľadnica z Nového Zélandu od pani Schillerovej Barbory. Špeciálnu cenu vyhráva pohľadnica z Malých Dív od pani Pinterovej z Nitry. No a teraz by som chcela sem na pódium pozvať absolútneho víťaza, to znamená majiteľa magnetky, ktorá získala najviac hlasov, ručne vypletená hlava leva z Juhoafrickej republiky, ktorú nám priniesol Buršák Daniel z Nitry.